Ono v tej vede ten čas je taký trochu relatívny, pretože človek pracuje vlastne v podstate veľa rokov na jednom projekte alebo na naväzujúcich projektoch, ale v súčasnosti jedna z takých našich hlavných tém, ktorá sa nám otvorila, je tzv. Tumor microenvironment, alebo v našom prípade je to vlastne kostná dreň, kde vlastne leukémie vznikajú a kde sa v podstate leukemické bunky môžu skryť pred účinkom terapie a my sa snažíme vlastne vytvárať rôzne modely ako 2D modely, 3D modely a tiež myšie modely s príhojnou leukémiou, kde môžeme to prostredie sledovať, až pochopiť lepšie a komplexnejšie, ako na leukemické bunky reagujú na terapiu a jak si sú schopné prispôsobiť metabolické procesy, aby vlastne boli schopní tú terapiu obísť a stať sa vlastne na ňu rezistentní. Takže výskum, ktorý robíme my, tak sa dotýka nádorového metabolizmu, konkrétne metabolizmu leukemických buniek, pretože to je to ochorenie, ktoré my študujeme, akutná leukémie, najčastejšie vlastne maligné ochorenie u detí a vlastne naša snaha je práve pochopiť, ako tieto metabolické procesy alebo metabolické preprogramovanie môže ovplyvňovať odpoveď na liečbu, vznik rezistencie na liečbu a prípadne vlastne vznik recidívy ochorenia. Pretože už existuje veľa iných prací na iných typov nádorov, ktoré ukazujú, že vlastne metabolizmus hrá veľmi dôležitú rolu v oblasti odpovedi na terapiu a vlastne môže mať aj nejaký prognostický význam, ktorý môže dopredu predpovedať, ako budú tí pacienti na liečbu reagovať. Tak určite najťažšie je predpovedať, ako tí pacienti budú na tú terapiu reagovať. Práve u detskej leukémie sa používa štandardizovaná liečba, ktorá je vlastne medzinárodne používaná vo veľkej skupine štátov, ale naša snaha je vytipovať pacientov, ktorí budú reagovať dobre na terapiu alebo práve budú zlí odpovedači na terapiu a vlastne na základe toho potom prispôsobiť tú danú liečbu, čiže vedie to k tej tzv. Personalizovanej medicíne. Asi momentálne najživšia spolupráca je s profesorom Danom Tennantom, ktorý je expert na tzv. Stable isotope tracing, čo je vlastne metóda založená na hmotnostnej spektrometrii a umožňuje nám v bunkách nádorových, v našom prípade leukemických, sledovať tok metabolitov, čo vlastne nám jasne a presne ukazuje, ako sú tie bunky pod nejakým určitým vplyvom, napríklad vplyvom cytostatík alebo v nejakých stresových podmienkach, ako si zapínajú alebo vypínajú jednotlivé metabolické dráhy. Určite náš taký najvýznamnejší budúci alebo potenciálny cieľ je skombinovať súčasnú terapiu, čiže súčasnú kombináciu cytostatík s nejakými novými liekmi, v našom prípade teda nejakými ciliacimi liekmi, ktoré by mohli vlastne tie leukemické bunky zlikvidovať a vyliečiť toho pacienta.